No. Ahojte žienky. Vidíme sa tu už vlastne pri druhom našom, teda mojom videu, ktoré pozeráte. Ja by som vám tentokrát chcela povedať, zase nadviazať na článok. Ak ste čítali aj články a pozeráte k tomu aj videá, tak ja sa snažím trošku ich tak nadpájať, aby to nebolo jedno tak, druhé tak, aby to malo nejakú následnosť a aby ste sa dozvedeli všetko, čo k tej téme možno viem, alebo by som vám chcela povedať. No, chcela by som ešte nadpojiť, vlastne minulý týždeň som rozprávala vo videu o chlapoch a ako sa majú nastarať a vlastne ako majú s nami chodiť na vyšetrenie a tak ďalej. Spomínala som vám tam jeden produkt, že si natieram aj v článku, som to tuším spomínala, alebo iba v článku. No proste, spomínala som to minulý týždeň. Je to obyčajný vlastne olej detský, ja používam tento konkrétne. Je to detský olej vlastne z Lidla, ktorý stojí fakt smiešnú sumu v podstate v porovnaní s ostatnými olejmi, ktoré sú na Slovensku aj za 5-6 eur som videla a tento stojí okolo 2. Čiže super cena. Vôňou je taký príjemný veľmi. On je teda s obsahom mandlového oleja a kamilky, takže je veľmi dobrý aj pre tie detičky, takže kľudne akože s ním môžete natierať. A ja si teda s ním natieram aj brúško celé, aby sa mi nerobili vlastne strie. Ono, ale nemyslím si, že úplne sú nutné drahé krémy, ktoré predávajú v lekárniach, ktoré sú proti striam. Lebo niečím by sme si to brúško mali natierať. Jednak je to príjemné pre to dieťatko a jednak vlastne je to príjemné aj pre nás. A hlavne sa vyhneme tým striam, ktoré nie sú koniec koncov veľmi pekné a teda zostávajú už zväčša natrvalo. Takže žienky je to vhodné natierať. Či už máte krémik, ja som skúšala aj Niveu. Ja teda veľmi rada používam na tvár. Nivea krémik, taký s obsahom vody, on je taký jemnejší. Nemám ho, tu teraz neukážem vám ho. Ale nie je to klasická Nivea, tá mastná. To ja teda nemám rada a nevyhovovalo mi to ani nabrúškovalo mi. Nepáčilo sa mi to ten celkový pocit. Ale z tohto olejčíka mám veľmi super pocit, možno aj preto, že to dieťatko už asi vie, že bude s tým natierané, keď sa narodí. Takže ten olej je super, ten vám veľmi odporúčam. No, a teraz by som vám rada, toto som chcela doplniť k tomu minulotýždňovému videu, lebo ten olejček je vážne super a neviem, čo teda poznáte, tak som vám ho chcela ukázať. No a tento týždeň by som vám chcela vlastne povedať skrz toho stresu všetkého, ktorý som písala vlastne do článku, že čo možno je dobré a čo není dobré, keď sa vám... Ja som vám spomínala aj s močovým mechúrom problémy. To by som vám veľmi rada chcela povedať, pretože ja som, aj keď som otehotnela, tak som mala vlastne problémy s močovým mechúrom. A kým si človek nájde ten svoj recept na to, tak to trvá asi dlho, lebo nie všetko zaberá každému a nie všetko je vhodné a tak ďalej. A už tým, že sme tehotné, tak nie všetko môžeme, čo môžu aj netehotné ženy alebo muži. No, takže v prvom rade, čo používam, tak je čaj, ktorý pijem dennodenne. Či už jeden, 5 alebo 6 alebo 10, môžete ich vypiť koľko chcete, pretože ten čaj vám nejako neublíži. Je to len veľmi príjemné na žalúdok aj pre to dieťatko, lebo dostanete do seba niečo teplé. Ono to cíti, ako vás to znútra zahrieva. Takže to je veľmi super piť čaj. A teraz ide už iba o to, že aký. Pretože zelený čaj sa neodporúča kvôli obsahu teínu. To vieme. Takisto ako káva kvôli obsahu kofeínu. A už vôbec nie bezkofeínová káva. O to vám môžem povedať zase v ďalšom videu.
Takže zelený čaj, nie čierny čaj, sa tiež veľmi neodporúča, pretože je silný. A pre ženské telo ten obsah toho všetkého, ktoré má, nemusí byť veľmi vhodný. Takisto bylinkové čaje sa odporúčajú, ale aké? To je tiež veľmi zaujímavé, lebo nie každá bylinka môže tehotnej žene spraviť dobre. Ono sa to treba veľmi naštudovať a môže sa spýtať aj v lekárni. Pani mne tam tiež veľmi pomohla jedne, ktorý je vhodný, ktorý nie je vhodný, pretože oni to nevždy napíšu na krabičku toho čaju a niekedy to ani nespomenú, len aby sa tomu vyhli vlastne a nemuseli to tam písať. Lebo tým pádom by stratili vlastne klientov, a to tehotné ženy, hej. A keď už si tehotná zvykne na jeden čaj, tak už možno potom pri ňom zostane na furt a už ho nebude meniť. Takže tak, no. Takže zelený, čierny, vôbec nie bylinkové, treba zistiť si podľa toho, akú bylinku chcete. Nie všetky sú vhodné, pozor na to. Niektoré môžu veľmi uškodiť dieťatku a celkové aj vám, aj tomu procesu, ktorý sa deje vo vás. Rojbosy, by som povedala, že úplne by som ich nezamietala, lebo sú to v podstate zväčša ovocné čaje z drevín, takže tie by som asi kľudne, ak vám chutia, išla do nich, lebo oni sú zväčša veľmi svieže. Ale najlepšie, čo je, tak je čaj, či už je to aj na ten močový mechúr, ako som spomínala, ale aj celkovo na upokojenie. Ja používam s brusinkami. Brusinky to určite viete, na močový mechúr všetci to odporúčajú, všade o tom hovoria, že je to úplne najväčšia pecka. A je to teda pecka, pomáha to veľmi. A ja som teda mala predtým iný, ale teraz som našla takýto v Tesku, majú, s brusinkami a je tam ešte malina. Tento je veľmi dobrý, síce je trošku sladší, ale nemusíte ho dosladzovať cukrom, čo je tiež veľmi super, lebo zbytočne veľa cukru v tehotenstve tiež nepomáha na celkovú tú flóru a faunu a celý ten proces vo vnútri vás aj v pošve, ktorý máte, takže tam by mohli byť potom problémy rôzne. Takže to sa veľmi neodporúča, veľa cukru, takže ani sladké, ani si sladiť čaje, ani sladkosti, hlúposti, vôbec. Mm-mm. Takže tento čaj je super. Tie, čo máte radi sladený, tak vám bude maximálne vyhovať. Ja by som trošku ubrala, ale je super. Keď je teplý, hlavne ho teplý vypiť. Nečakaj, kým vychladne, lebo to už stratí to svoje čaro. Ale predtým som mala, a ten už bohužiaľ neviem nikde nájsť, za toho okolnosti je to český výrobok. Je to od značky Jemča. Je to brusinka s ananásom. Ten bol veľmi, ale že veľmi dobrý, lebo nebol ani taký sladký a naozaj tam bola aj chuť tej brusinky aj toho ananásu a zaujímavá kombinácia. Ten bol super. Ten keď nájdete, tak ho berte jednoznačne aj 5 krabičiek. Ja ho už bohužiaľ teda neviem nájsť, lebo ja som ho kúpala v Kauflande a tam ho nemajú v Tesku tiež nie, v Bile tiež nie, takže neviem, čo je s tým za problém, ale tieto dva čaje určite áno. S brusinkami hlavne, aby boli s brusinkami. Ono sa veľa ľudí odporúča napríklad piť urologické čaje. Áno, urologické čaje sú veľmi super, keď žena nie je tehotná. Pretože na niektorých urologických čajoch, bohužiaľ, je napísané kvôli práve kvôli tým bylinkám, ktoré môžu obsahovať, že ženám, tehotným ženám a dojčiacim ženám sa neodporúča piť tieto čaje, alebo je to nevhodné pre ne. Ostatné značky čajov sa tomu vyhýbajú teda a nenapíšu tam nič ohľadom tehotných a dojčiacich žien. Takže si asi môžete myslieť, čo to znamená, že nie je tam ani áno, ani nie, takže sa tomu vyhli, hej. Takže je lepšie to nepiť. Mne síce gynekolog povedal, pite veľa urologického čaju, ja mu ale hovorím, že na tých urologických čajoch je teda toto napísané, a on že tak, kde to nie je napísané. No, takže veľkú dôveru v ňom nemám. V lekárni som sa tiež na to pýtala, keď som si kupovala čaj, ešte predtým som si zvykla taký tehotenský čaj kupovať, ten bol tiež veľmi super. Krabičku už asi nemám, bohužiaľ, ale v lekárni tehotenský čaj
Určite, jednoznačne nájdete a je to tiež super. Ale čo sa týka aj tých močových vecí, tak s brusinkami je o mnoho lepším. Ale ak nemáte ťažkosti, tak tehotenský je super, len tým, že sa kúpia aj v lekárni, tak býva zväčša veľmi drahý. Tento kúpite tak do eura za 50 centov 60 a ten tehotenský za 2,50. Takže tam je tiež veľký rozdiel. No a ja teda, ten tehotenský čajek je tiež fajn, ale ako som povedala, je lepšie teda používať s brusinkami. A v lekárni som sa vlastne na to pýtala a pani mi povedala, že neodporúča, lebo má dve deti a teda ten urologický čaj není veľmi vhodné piť. Ani tú jednu šálku denne, keď to pijete každý deň, tak ono sa to... Není to proste veľmi vhodné, takže mi to vôbec ani neodporúčala, ani mi to nepredala. Takže som jej bola vďačná za túto pomoc, lebo vedela z vlastných skúseností, že to není dobré, jej to možno uškodilo. Takže tak, urologický čaj by som teda zamietla. A ešte čo je super, keď máte problém s močovými cestami v tehotenstve, alebo aj keď nie ste tehotná, tak je super robiť si také ako keby vodné zábaly, alebo ako to mám nazvať, močenie. Zoberete si proste veľký lavor, dajte si zovrieť vodu do ňoho, lenže z konvice budete mať veľmi teplú, takže ono možno stačí iba teplá voda z vodovodu, ale nedávajte si veľmi teplú. Musí byť taká príjemná na ruku. Teplá, ale nie horúca, nemôže vás spáliť. Lebo ako náhle bude veľmi horúca, tak to môže vyvolať skôr negatívne ako pozitívne, pozitívny efekt voči tomu všetkému, ktorý chceme dosiahnuť. Takže potom sa do neho hodíte podľa toho, aký je veľký ten lávor a koľko vody tam dáte. 1, 2, 3. Trošku nás prerušilo. Oni píšu na tých čajoch, zväčša na každom, ale ak to nie je nejaký vyslovene špeciálne drahý čaj, tak netreba až tých 5 až 8 minút. U urologického čaja je to fajn, ale u tohto obyčajného... Však to už nechám na vás. Proste vyluhujete si tam ten čaj a potom si do toho vlastne sadnete. Dovnútra ono by vás to malo tak akože aj prečistiť celkovo okolo tých močových ciest, aj z tej spodnej časti vlastne všetko. Nôžky vonku, najlepšie keď máte možno ďalší lavory, kde si dáte nôžky zase trošku do teplej vody, aby neboli na studenom nohy a aby ste vlastne riťku nemali vo veľmi teplom. To je veľmi dôležité, lebo potom sa, keď je veľmi horúca voda, tak sa môže vlastne steny maternice aj toho celého vnútra sa môžu veľmi prehriať a prekrviť a môže nastať krvácanie, takže pozor na to ženy. Kvôli tomu nie sú vhodné ani kúpele, horúce kúpele vo vani a dlhé pre tehotné ženy. Keď je príjemná voda, tak aj ja si zvyknem niekedy u partnera poležať vo vani, je to veľmi uvoľňujúce pre ženu. Ale nesmie byť horúca voda, vážne pozor na to ženy. No. A ďalší, najväčší, úplne mega zázrak, ktorý mi fakt najviac pomáha, na ktorý som prišla až keď som vlastne otehotnela, pretože predtým som používala tabletky s brusinkami, ktoré kúpite buď u Roval, alebo rôzne iné značky. To už vám ponúknem v lekárni, ono je to všetko na jedno kopyto. Alebo sú aj také rozpustné sáčky, rozpustíte do vody, zamiešate, vypijete. No to je asi to isté. Ale mne to veľmi pomáhalo, kým som nebola tehotná, lenže keď som otehotnela, tak som vlastne zistila, že to užívať nemôžem, že pre tehotné ženy to nie je. Takže dali mi vlastne v lekárni, mi pani poradila takú náhradu za to, ktorá je tiež veľmi dobrá. Volá sa to tiež od značky Uroval. Tak toto vyzerá, je to sirupček. Je to sirupček s obsahom brusníc, dejmanózy a je to... Nalejete si 2 tieto za deň, ráno, večer, vypijete. Je to prekliate sladké, pretože brusnice sú
strašne sladké, preto ich nikde nedávajú ani do džúsov v 100% stave, ani nikde proste, lebo to by človek nevypil, to je, vám zalepí úst naozaj. A je to veľký obsah týchto dvoch vecí, ktoré som spomínala, a je to super. Je to už tak dosť sladké, ale keď to zapijete potom trošku čistej vody, tak sa vôbec nič nestane. Len dvakrát denne to treba užívať. Celú túto to je tých 10 ml, takže 20 za deň, ráno, večer. To je úplne super. Toto naozaj ženky odporúčam, keď máte nejaký problém. Verím tomu, že vám to pomôže ženy, aj keď nie ste tehotné, ale potom by som už asi išla radšej do tých tabletiek, lebo bolo to rýchlejšie. Pri tomto sirupčiku to trošku dlhšie sa mi zdalo, že to začalo zaberať ten prvý príjemný, dobrý účinok, ale je to super. Na to, že som tehotná a môžem to, tak jednoznačne, že neberte to, ak máte problém. A potom klasicky, čo tak jesť, veľa brusnic. Ráno, večer, na obed, dezert, za každým jedlom, hocičo, brusnice proste. Je to najlepšie, čo môže byť. A vyhýbať sa, hlavne keď máte problémy s močovým mechúrom, vyhýbať sa sladkým vodám, ako je Fanta, vôbec v žiadnom prípade. Ani žiadne iné sladké veci. Najlepšie čistá voda, veľa čaju, takže tieto dva. Robiť si tieto kúpele zo spodku a nie často, tak raz, dva razy do týždňa by som povedala, že by mohlo byť v pohode. A hlavne ležať a piť veľa čistej vody. Obyčajnej čistej vody z vodovodu, to je najlepšie, čo môže byť. Piť veľa, veľa. Lebo čím viacej vy budete piť, tým rýchlejšie sa prečistíte vlastne. Takže to jednoznačne pomáha. Viem, že niekedy je to ťažké, lebo ja zvyknem mávať také dni, že mi veľa vlastne vody nepustí telo do seba. A pritom ja som zvykla vypiť aj 3-4 litre za deň, čo je viac ako dosť. Ale nepustí mi veľa vody, takže tam môže byť trošku problém, lebo sa to potom zachytáva vo vás a množia sa baktérie a tak ďalej. Takže ženy, pozor na to. A keď už vlastne vám ukazujem takto produkty, tak som vám chcela ukázať, lebo som nedávno prišla na to, lebo ja som vlastne zvyknutá po každom jedle si dať niečo sladké, príjemné, také dezert jednoducho. Lenže sladké mi veľmi nechutí a jednak by sme ho aj veľmi jesť nemali. Tak som hľadala niečo čo proste si môžem dať a nebudem mať výčitky, že môže mi to nejako uškodiť, alebo jednoducho hľadala som nejaký kompromis, ktorý proste bude vhodný aj pre toho drobca a dá mu možno nejaké živiny, pozitívne veci a tak ďalej. No a vlastne našla som od značky Natureline také vlastne keksiky. Oni majú napríklad majú takéto balenie väčšie. Tu môžete vidieť, že je to vlastne špaldová, zo špaldovej múky je to. A je to bez palmového oleja, čo je veľmi akože super, to by mohlo veľa žien oceniť. S chia semiačkami a je to s náplňou, že čierna rýbezla. Obsahuje to aj pestrec z mariánsky, chia semiačka, ktoré som spomínala. A je to veľký zdroj vlákniny aj kyseliny listovej, ktorá určite viete, že v tehotenstve je nevyhnutná pre telo. Majú ich s rôznymi náplňami. Toto je s čiernou bazou, ale majú aj iné príchute. Takže kľudne, ak nájdete, tak toto jednoznačne vám odporúčam. Je to dobrá maškrtka, či už len tak k filmu, namiesto viedania pelendrekov a rôznych hlúpostí. Je to vážne super. Majú aj iné produkty. Našla som ten obal, ale nemám, ale bola to čakanka sa to volalo. Tiež od tejto značky, len to malo napísané, že čakanka názov. Bolo to asi takéto veľké balenie a ono to bolo vlastne pláto keksika. Vo vnútri bola taká
kávová náplň s niečím a navrch bol zase keksík. A bolo to veľmi ani sladké, ani málo sladké, malo to super chuť. Káva tam naozaj nebolo, ani kofeín, nebojte sa. A bol to naozaj veľmi dobrý dezert, takže ten určite si kúpte. Ja som ho teda dostala jeden keksík a neviem ho odtedy nájsť, samozrejme zase ako najús. Ale našla som takéto, že černica sa to volá zase. Tie sú tiež super, je to so stružinou a majú zo špaldovej múky tiež čia semiačka, kyselina listová, bez laktózy a zdroj vlákniny. Takže tieto sú vážne super. A ešte jedný mám, ale tie som už asi spapala, no jasné. Tiež od tej istej značky, ale ukážem vám aspoň teda obal. Tak toto vyzerá. Je to podobné ako tá černica. Tiež špaldová múka, magnézium, ale obsahuje aj. Je to bez gluténu, laktózy a toho palmového oleja, ako som spomínala. Je to super a obsahuje to ovocie a teraz ma nenapadne, ako sa to volá. Takže vám to musím nájsť. S figou. Figa. To mi vypadlo. Je to s figovou náplňou. Sú super. Príjemná chuť. A ešte určite vám chcem ukázať, majú takéto keksiky. Ono to vyzerá, že je to jeden veľký keksik, ale ono je to vlastne rozdelené na viacej takých malých. 1, 2, 3, 5 malých kúskov to obsahuje. Sú celozrné. Tieto sú s brusinkami, takže veľmi super, aj na močové cesty, ako som spomínala. A toto je s čiernou rýbezlou. Majú aj iné príchody, majú aj zázvorky. Toto sú brusinky, toto nazvali aronia, majú aj zázvorky so zázvorom. Ale tie mi teda prídu až tým, že je tam veľa zázvoru, tak mi prídu štiplavé. Keď si robíte aj zázvorový čaj, dáte ho tam veľa, tak on potom tak až páli. Takže tie by som vám neodporúčala v tehotenstve. Ale ak máte rady, tak si dajte. Ale nie vo veľkom množstve, lebo štiplavé sa veľmi v tehotenstve jesť nemá a není to vhodné. Ani takéto ovoci alebo zelenina ako je zázvor sa vlastne nemá vo veľkých množstvách viedať. Takže tieto dvoje sú veľmi super. Tieto brusinky tým, že obsahujú veľké množstvo tých brusníc, tak až 38% sú tam brusnice, to je naozaj veľa, lebo keď si vezmeme, že juicy brusnicové napríklad bývajú 10-12% na 6, tak a to už sú sladké naozaj, že vám to lepí ústa, takže to je super. Je to sladké trošku, keď to jete, ale keď si to rozdelíte napríklad celý deň, že jednu tú kocku, druhú a tak je to super, no. Ale niekto, ak má rád sladké, tak mu toto veľmi bude vyhovovať. Keď sú také trošku, ako býva čierna rýbezla, také kyselkavé, ale aj sladké. Takže tieto sú veľmi super a obrusnice zase na močové cesty sú fajn. Takže toto som vám chcela dneska povedať, ukázať a znázorniť a vlastne povedať moje skúsenosti, takže dúfam, že vám to niečo dalo a že vám to dobre poradilo a že vám to pomôže, ak to teda vyskúšate tieto moje recepty. Takže vidíme sa v ďalšom videu, žienky. Čaute!